Naša kolegyňa a kamarátka Aneta Parišková na nejaký čas nebude môcť pracovať spolu s nami v redakcii, aby sa potom mohla medzi nás vrátiť v plnej sile a zdraví. Včera cez sociálnu sieť oznámila, že prvou chemoterapiou začala v Národnom onkologickom ústave svoj boj so zákerným ochorením, rakovinou. Som agresívny non-Hodgkinov lymfom. Keď som si volala záchranku, vôbec som netušila, že by mohlo ísť o rakovinu. Priznám sa dobrovoľne a bez mučenia, rozplakala som sa. Prvé momenty, keď jej oznámili diagnózu, ňou otriasli ako každým iným. Aj napriek tomu, že Anetu všetci poznáme ako neuveriteľne silnú bojovníčku. Levicu, ktorá sa už v živote popasovala s ťažkými situáciami. To preto napríklad v tomto fotení dostala práve kostým Lara Croft. Preto stíha byť mamou, moderátorkou, podnikateľkou aj kamoškou a ešte stíha pomáhať v nadácii. Teraz je ona tá, čo potrebuje podporu. A ako bojovníčka tomu chce čeliť aj teraz. Z prvotného šoku som sa už stihla spamätať. A jednoducho som sa pustila do boja. Pridala som sa k mnohým, k tisícom onkologických pacientov, ktorí dennodenne bojujú o život. Aneta odkázala, že jej chýba milovaná práca, kolegovia, ale aj škôlka, ktorú prevádzkuje. Má však okolo seba úžasnú rodinu. Pochvaľuje si zdravotnú starostlivosť a personál a cíti obrovskú podporu. Hoci platí zákaz návštev, jej manžel Mirko, ktorého si vzala minulý rok, sa okamžite ako mohol vrátil z Ameriky. Absolvoval karanténu a našiel spôsob, ako jej aspoň poslať pusu spod balkóna. Tu v Húštine si našiel, odfotila som, kde sa nachádzam, takže prišiel pod balkón. Bez gitary síce, na budúce verím, že s gitarou a že mi možno aj niečo zaspievať. Každý večer si zavolá s deťmi. Michala mi zavolajú a máme cez video spoločnú modlitbu. Anet, my všetci v teba veríme a že to zvládneš a tú zákernú hnusnú chorobu prekonáš. Anet, mala by si sa čím skôr vrátiť, nemám komu vyjedať oriešky v čokoláde. Si silná ženská, totálna levica, kto iný by to dala, nie ty. Takže naozaj drž sa a pozri sa, tvoj počítač tu na teba čaká. Takto len nedávno zvonila na seriálový zvonček Jenny na podporu iných onkologických pacientov. Anet, poznáme ťa ako bojovníčku, skvelú mamu a super kolegyňu, ktorá má vždy srdce na tom správnom mieste. A vieme, že teraz robíš všetko preto, aby sa stalo to, čo si nám dnes napísal do správy, že nás poriadne vystiskáš, keď sa sem vrátiš za moderátorský pult. Veľmi, veľmi, veľmi sa túžim vrátiť do normálneho života. Ja jednoducho to nevzdám. Ja nie som ten typ človeka, ktorý by sa vzdával. Ja sa nikdy nevzdávam. A teraz, keď bojujem o život, nevzdám sa. A toto je pre teba, Anet. Anet, sme s tebou, držíme palce. Na to stiskanie sa teším. Čakáme ťa tu naozaj. Samozrejme, športiaci takisto sa tešia.